riešime tie exekúcie, že nestoja, že nie sú tak, kde schované, že nestoja, že ich riešime. Lebo predtým, ako sme nepoznali pani mentorku, tak som nevedel, že ani koľko mám ešte zaplatiť. Že ako som na to. Stále som rozmýšľal, že nad tým, že ešte môžem sa dostať do basy. A toho som sa veľmi zľakol. Z pohľadu celoživotného vzdelávania patrí finančná gramotnosť medzi kľúčové kompetencie a do veľkej miery vplýva na kvalitu života človeka. Národná banka Slovenska sa pod značkou 5 peňazí rozhodla podieľať sa na zvyšovaní finančnej gramotnosti, a to prostredníctvom vzdelávacích projektov, ktoré sú určené rôznym cieľovým skupinám. Projekt Filip je jedným z nich a adresuje jednu z najzraniteľnejších skupín spoločnosti, a to sú ľudia, ktorí žijú uprostred Európy v podmienkách generačnej chudoby. V kontexte Slovenska sú to práve marginalizované rómske komunity. Primárnym nositeľom projektu Filip je nezisková organizácia Cesta von, s ktorou má Národná banka Slovenska podpísanú partnerskú spoluprácu, a to vďaka nadácii Národnej banky. Filip je pilotný projekt, ktorý sa realizuje v 7 komunitách, a to vďaka 10 skvelým mentorom, ktorí, a to musím zdôrazniť, robia svoju prácu naozaj srdcom. A spolupracujú momentálne s 80 rodinami, čo zhruba predstavuje asi 450 ľudí. Pozrime sa na to, ako vyzerá projekt Filip v praxi. Práca s rodinou je dlhodobá, máme to nastavené na 1 až 3 roky. Prečo je to takto? Aby sme si boli schopní vybudovať s rodinou nejaký vzťah. A preto sa nám darí možno viacej napredovať v niektorých oblastiach. Mnoho ľudí si možno myslí, že oni potrebujú niekoho, kto príde a vyrieši za nich problémy, ale nie je to tak. Ľudia z generačnej chudoby sú schopní si riešiť svoje problémy. Možno potrebujú niekoho, kto bude ako opora stať pri nich a kto ich bude sprevádzať na tej kľukatej ceste, aby sa oni dostali k svojmu cieľu, pretože ten cieľ si stanovujú sami. Väčšinou sa jedná o témy, ako sú zlepšenie bývania, zabezpečenie vlastnej nehnuteľnosti, legálna práca alebo nejaká práca vo všeobecnosti, lepšie financovanie alebo lepšie hospodárenie, a veľkou témou je v marginalizovaných rómskych komunitách oddlženie. Kľúčové preto, aby sa nejaký sosom rodina alebo prípadne jednotlivci, ktorí sú v rámci programu Filip, pohli dopredu, je to, aby tá rodina bola nejakým spôsobom zastabilizovaná. Čiže povedzme, ak sa nám podarí s rodinou pracovať na oddlžení, je kľúčové na to, aby členovia rodiny alebo tí jednotlivci, ktorí sú v Filipovi, mali prácu. Tak pomáha nám v tom, že sme si spravili ten rozpočet, každý mesiac si to zapisujem, že kde miniam a na čo idú tie peniaze, lebo si chceme spraviť aj takú rezervu, aj si niečo oddlžiť, lebo plánujeme aj ísť do programu, že projekt Dom kvôli deťom. Pomáha mi v tom, že riešime tie exekúcie, že nestoja, takže ich riešime. Mám ešte toho dosť veľa, ale splácam to. Som veľmi pyšná na manžela, že pracuje, že sa snaží deti vychovať, aby mali všetko. Rodina. Rodina je základ. Neprestanem pracovať, keď to nevyplatím. Predtým som bývala v takej malej byunke a môj sen bol, že kúpiť dom, pohovka pre manžela, že si sadne von, a ešte jeden sen môj bol trampolínu pre vnúčata. Že by sa hrali a muž von s tou bakuľou sedí a pozera na deti, ako sa hrajú. Tak požička by nám tak nedali, lebo keby som nepracovala, tak musela som mať prácu, že dobu neurčitú, a z exekúcie som nemala, tak preto mi dali požičku. Tak preto som si kúpila dom.
Myslím, že program Filip je dôležitý hlavne kvôli tomu, aby sa naučili Rómovia dobre pracovať s peniazmi a dobre ich využívať v komunitách. Počas programu Filip som sa zoznámil s ďalšími ľuďmi, ktorí sú z občianskeho združenia Cesty von, kde som získal túto moju vysnívanú prácu. A tak do budúcna ešte by som chcel začať so školou, mať ju, dokončiť ju a potom už tak bývanie a tak celkovo samostatnenie. Program Filip sa darí riešiť aj vďaka tomu, že je podporovaný finančne zo zdrojov Národnej banky Slovenska. Máme na pravidelnej báze poradné tímy. Sme ako Filipovia školení, školiacím tímom 5 peňazí. Nás Národná banka pripravuje v tej teoretickej odbornej rovine, ktorú potom my vieme pretaviť nejaký spôsobom v rámci toho mentoringu. Zvlášť tú ochranu spotrebiteľa vnímam ako že veľmi dôležitú oblasť, lebo práve že ľudia z rómskych komunít na tomto častokrát že kruto pohoria. Že ja si veľmi cením, že existuje štátna inštitúcia, ktorá je ochotná výjsť z tej svojej komfortnej zóny a pozrieť sa na tento problém naozaj očami ľudí z terénu a tieto informácie vie potom posúvať ďalej tým relevantným hráčom. Dúfam, že bude viacero takýchto organizácií, ako je Národná banka, ktoré sa k nám pripoja v tom našom úsilí, aby sme tú generačnú chudobu, ak už nie úplne odstránili, ale aspoň zmenšili jej dopady na Slovensko. Problematika generačnej chudoby je natoľko komplexná, že k tomu, aby sa človek vymanil z jej pút, je okrem jeho osobnej motivácie nutná aj spolupráca mnohých ďalších štátnych, ale i neštátnych inštitúcií. A za náš tým ja som veľmi rada, že ako tým 5 peňazí môžeme byť súčasťou riešenia.